Bol to obyčajný deň, keď sa muž menom Daryl rozhodol prvýkrát otestovať svoj nový dron. Nedávno si totiž kúpil úplne nový dron a tak ho samozrejme chcel vyskúšať. Ani vo sne by mu však nenapadlo, že práve ním sa mu podarí zachytiť zvláštny detail v stade kráv. Prvý záber, ktorý sa mu podarilo natočiť, bol v skutku obyčajný. Krásna príroda a krávy, ktoré sa pásli na farme, teda rozhodne nič neobvyklé. Pri bližšom skúmaní si však všimol niečo nezvyčajné, čo v konečnom dôsledku pomohlo zachrániť život. Pri podrobnejšom skúmaní záznamu si všimol jednu kravu, ktorej nos vzbudil jeho pozornosť. Najprv si myslel, že sa krave na nos prilepilo seno, ale krátko na to zistil, čo sa skutočne stalo. Predstavte si, že krave z nosa trčali pichliače z ježka. Daryl vedel, že kráva má veľmi silné bolesti a ak jej okamžite nebude poskytnutá prvá pomoc, pichliače jej môžu spôsobiť vážnu infekciu. Hneď sa preto skontaktoval s majiteľom farmy, ktorému vysvetlil, čo sa stalo. Netrvalo dlho a kráve bola poskytnutá pomoc. Dostala niekoľko injekcií na upokojenie a z nosa jej odstranili pichliače. A aby sa minimalizovalo riziko vzniku infekcie, kráva dostala antibiotika. Krava sa vďaka Darylovi rýchlo zotavila, už nepociťovala bolesť a riziko vzniku infekcie bolo nulové. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.